No nie, teraz sme všetci rovnocenní hostia. Či máš kameru? No nie, teraz má Palo kameru. Ja mám kameru. Dobre, ja by som len ako z tých doterajších kol, ktoré ma zaujali myšlienky, som si zapísal. Manipulácia, to odznela. Potom sloboda. Nie, teraz ako rekapitulujem, čo sme doteraz počuli. Kolektívny orgán, kolektívna zodpovednosť. Ja si osobne myslím, že kolektívna zodpovednosť neexistuje, existuje len osobná zodpovednosť. Chudoba, čiže ľudia, ktorí chcú mať a nie byť, to nám Marta vysvetlila, že v tom asi bude problém. Potom, že pasívni občania. Tu tí ľudia sa zblížili. 68-89 komunikovali a potom sa zase odtúdili. A to ma napadol Orwell, všetci sme si rovní, niektorí sú si rovnejší. A sloboda, rovnosť, bratstvo, to znelo. Ja som minule rozmýšľal, že vlastne pred 89. sme mali aj rovnosť, aj bratstvo, teda niektorí, a nemali sme slobodu. Teraz máme hlavne slobodu a nemáme rovnosť ani bratstvo. Čiže dá sa, no teda niektorí majú, čiže dá sa, je nejaké zriadenie, kde aj sloboda, aj rovnosť, aj bratstvo sú rovnováhe. Myslíš, že rovnosť je, lebo sú rovní a ešte rovnejší. No, to som hovoril na tým. No a potom 68-89 som počul niekde takú repliku, že praská jar 68 bola udusená reťazami ruských tankov, aj teda ruských väčšinou. A nežná jeseň 89 sa utopila v bahne amerického komercionalizmu. To aj komercionalizmu, to som niekde počul. A tu na ešte sme počuli, že zabudli si ľudia strážiť ideály a strata ideálov. Čiže toto zatiaľ odznelo. A tu na ešte si spomenul Šmída. Nad tým som veľa rozmýšľal a potom som našiel asi pred 5 rokmi na internete zápisnicu, kde súdili nejakého Dzivčáka. Čiže to bola aj moja indícia, že vlastne ten 89 zrejme bol nejak zrežirovaný dopredu, lebo keď sa tak pozrieme z väčšej diaľky, áno, tak tí policajti nasmerovali tých študentov tam, kde čakali policajti, potom ich uzavreli. Tí ľudia, ktorí ich nasmerovali, tí vedeli, že kde ich majú smerovať a prečo. A potom nejaký ten Šmíd zahral mŕtvého, áno, a viem, že to bolo jedno zo zápalných, by som povedal, zápalných momentov, že študenti išli na vlak a po celej republike a šírili, že tam policajti zabili študenta. Áno. A potom sa nič nedielo, áno, až pred 5 rokmi som si na internete našiel, kde to Šmída, to znamená, ten Šmíd sa prebral, áno, a potom myslilo, že to bol nejaký Eštebák Dzivčák, a ešte s nejakou kamarátkou, ktorá tú správu rozšírila a vlastne aj ho súdili. A aj dvakrát, trikrát, neviem, zápisy sú na internete z tých pojednávaní a neodsúdili ho, že však nič sa nedialo. Čiže toto ma tak ako Môžem na to reagovať? No, dobre. Ešte ja si osobne myslím, že ešte to konšpirácie, neskutočne konšpirácie. Ale to nie je konšpirácia, to bol súd s ním, kde on hovoril. Ja viem, ako to tam akože prebehlo celé aj tie súdne procesy, ale všetko. Ale tá podstatná myšlienka po roku 68 bolo tiež, že ľudia sa vzopleli proti niečomu. Zase, neberobme si ilúzie, že len v Československu 68 bol kompletná Európa, kompletný svet, zmena systému, hej. 89 sa netýkal viac menej západnej Európy, ale skôr východnej Európy, ale tam išiel klasický mocenský boj medzi komunistami. Komunisti už dobre vedeli najmenej 2-3 roky predtým, že je koniec, pretože eštebáci a tieto špičky eštebácké si začali sa premiesňovať do všelijakých riaditeľských funkcií jednoty a ja neviem čo všetko, čiže vedeli, že ten systém je, alebo že celý ten socializmus niekam sa smeruje. A že Dzivčák bola nejaká mŕtvola, dobre vieme aj v budúcej histórii po tomto 89. že napríklad vojna bola tuším v Afganistane, ďalšia,
alebo v Iráne, a proste jednoducho ľudia s tým nesúhlasili. A potom nejaká baba vyhlásila, že deti vyhadzovali z inkubátorov a ja neviem čo, a vtedy celý svet bol zrazu na nohách a nakoniec sa zistilo, že tá baba nikdy neopustila územie Spojených štátov amerických, že hovno videla, pardon za výraz, hej. Teraz sa snažia niečo, alebo Kuwait, proste také to bolo. Čiže aj ten Živčák, to bolo riadené, že presne povedali, že ako nejak to bude, ale to bola len podľa mňa, to bola nejaká skupina, ktorá si chcela uzurpiť moc. Dneska je ten problém, že napríklad už toto nefunguje. Dneska zbytočne budú hovoriť Sýrii, že hento, proste ľudia už na to nereflektujú. Hej? Čiže aj tí ľudia idú k nejakým vývojom. A nejaký vývoj. Dobre, ja som len to, nie, že neverím na všelijaké konšpirácie, určite tam bol boj, jak v 68. Dubček bol, zase nerobme z Dubčeka hrdinu, Dubček bol len produkt, že jedna komunistická skupina sa hádala s druhou komunistickou skupinou, nevedeli sa dohodnúť a spravili Dubčeka, ktorý bol podľa mňa slabý človek. Je. Robíme si z neho ideál, ale ako Dubček zlyhal, keď im mohol. On nespravil jedno pozitívne, on vždy, keď mal rozhodnúť, tak zlyhal. Či to bolo v Moskve, ale asi vie, o čom hovoríme. Proste jednoducho on ochorel zrazu a nechal rozhodnúť všetkých a potom nejaký cigán Rigol sa postavil proti vstupu do tohto a vlastne Dubček svojím podpisom legitimizoval ruský týchto. Vysvetla, že chcel zachrániť ľudí pred... Viete čo, ako pekne reči vysvetľuje hocikto, ale tu je fakt, že jednoducho zlyhal, keď sa mohlo. Hej? Takže ja len toto som chcel povedať. Toto je dôležitá téma, ako radšej rozoberieme, ja budem pokračovať. Ja by som prešiel tie otázky a potom na konkurs ďalej. Dobre, len ešte by si mal reakciu, čiže teda to druhé kolo dokončme teda, áno. Tu reakciu, čo som akože nejak zabudol, tu na kolega ma k tomu nejak, že ma vrátil, lebo som si nerobil poznámky, hej, ja som to hovoril. Ide o to, že napríklad my sa tu tvaríme na Slovensku, že toto je problém Slovenska. Hej, ten, jak si to nazval, tuším marazmus, alebo jak si to nazval, že toto je problém Slovenska. Prosím vás, toto nie je problém Slovenska. Toto je problém celej Európy, že proste jednoducho ten kapitalizmus, ktorý teraz funguje, je spotrebný kapitalizmus a prerozdelenie peňazí je zlé. Tento spotrebný kapitalizmus, alebo toto prerozdelenie začalo v 70. rokoch minulého storočia tým, keď sa zrušila, keď už dávno nemala fungovať Svetová banka, oni zrušili krytie dolára zlatom a aktívami Svetových bank. Čiže odtedy si vlastne môžu robiť s tými peniazmi, čo chcú. Čiže tento pohyb je nie slovenský problém, my sme len nabehli na tento problém. V 89. sa vyriešil problém krízy, ťažké tým, že padol socializmus a jednoducho tí kapitalistické krajiny vyviezli ten tovar sem a tá kríza sa nejak ukončila a teraz sa tá kríza prejavila v ďalšom nejakom pokračovaní. Môže vás potešiť, že tá kríza bude ešte pokračovať, ešte bude ešte k jednej väčšej kríze, pretože proste Amerika funguje tak, jak funguje a zase tá bublina požičiek a tak, tam sa nadúva jednoducho jedného dňa vlastne. Čiže to bude ešte horšie, jak sme doteraz. Ono to ešte raz príde, ešte jedna vlna príde. Čiže teraz sa hľadá vlastne nejaké východisko z tej situácie. A toto Slovensko je tak malé, že vlastne ono je závislé na všetkých týchto pohyboch v celej Európe, alebo povedzme v celom svete, aj keď napríklad pozrite si Južnú Ameriku, tam kríza nezasahuje. Hej. Čína má dokonca ekonomické rasty, ale už to nie je také, ako si tiež mysleli. Ale napríklad tá Južná Amerika, kde našli nové spôsoby ekonomické, tak úplne ináč sa správa ako povedzme ekonomia v Európe. Čiže nerobme si toto, že to je len vina Slovenska, že my sme tu nás stratili ideály. Proste ten kapitalizmus sa niekde posunul smerom, ktorý už dneska ľudia odmietajú, je to zlé prerozdelenie peňazí. Hej, a je to tento, ale bohužiaľ môže prísť ešte horší kapitalizmus. My nevieme presne, čo príde. Tento padne, to je jasné, tento padne, ale čo príde potom? To môže byť brutál kapitalizmus, že budeme platiť aj za vzduch, hej, ale môže prísť aj nejakému inému, aj keď tento kapitalizmus, doteraz sa hovorí, že sociálny kapitalizmus, lebo nejaké tí najchudobnejšie, alebo čo, vždy majú nejaké sociálne krytie, iba ľudí majú nejaké sociálne krytie, ale čo bude, to sú teraz malo do dúfne. Ďakujem, má ešte niekto tým prvým promotom, no, tam nejaké reflexie, len tu na dokončíme, dobre, potom viac. V podstate také podnety, ktoré ma napadli, aby sme to uzavreli, ešte v tom druhom kole,
Čiže čo sa týkalo toho, že by ľudia mali byť vďační nejakým politikom porevolučným za určité budovanie kapitalistické vrstvy a kapitalizmu ako takého. Len ako príklad Izrael, vznik Izraela, po vzniku sa samozrejme prejavilo vlastne to typické, tá typická ich obchodnícka vlastnosť a po vzniku Izraela začalo 70% ľudí podnikať. Nebolo treba žiadne rozkradanie, nebolo treba nič, proste bolo treba v tomto smeru uvedomených ľudí, ktorí začali robiť to, čo vedia najlepšie, začali podnikať a tam vlastne zareagoval na prirodzený trh, že začali krachovať. Čiže tá vrstva sa utvorí sama, keď je z čoho, keď ľudia majú potenciál. Tie pravidlá sú samozrejme dôležité. To, že tu niekto umelo vytváral túto vrstvu na základe nejakých vzťahov a proste podobných nezmyslov, že sa to tu rozkradlo, to nie je tvorba kapitalistické vrstvy, tak ako by mala vyzerať. A samozrejme, to nebolo len v 90. rokoch, samozrejme to nejaký v určitom spôsobe a zmysle trvá doteraz. Demagogia švajčiarského modelu, s tým by som povedal, že veľmi súhlasím, nerozumiem tomu, ako by sa tento model mohol prebrať. Len tak na zamyslenie k tomu, aby som nejak podporil túto svoju myšlienku, by som vás možno chcel oboznámiť s inštitúciou, ktoré ste možno nepočuli, ale bolo by to zvláštne. Volá sa BIS, je to Bank of International Settlements. Odporúčam si naštudovať, majú oficiálnu stránku. Čím sa zaoberá táto banka? Je to centrálna banka, centrálny bank, sídli vo Švajčiarsku, sídla tam už začas druhej svetovej vojny. Švajčiarsko, to si myslím, že takisto by ste mohli vedieť, nikdy nebolo vlastne nikým okupované behom druhej svetovej vojny, ani dobité, ani nič podobné. Všetko, čo by som povedal k tomu navyše, už by bolo v určitom zmysle konšpirácia, ale ešte z tých známych faktov, v tejto banke aj behom druhej svetovej vojny neustále prebiehali obchod a riadenie skrz túto centrálnu banku. Hitler vlastne cez ňu financoval vlastne celé Nemecko na základe aj vylupovania majetkových rezerv štátov, ktoré obsadzoval. Aké zaujímavé, že jediné Švajčiarsko vlastne v tomto zostalo nedotknuté, keď tam sa všetky tieto obchody diali, opäť už nechom na každé zamyslenie. Ďalší bod, ktorého by som sa dotkol, bol ten súd s Čarnogórskym vlastne začas toho komunizmu, kde sa spomínalo teda, že ľudia som asi, tak som správne pochopil, že sa bránili tým, že no je nejaká totalita, nebudem sa nejakým spôsobom prejavovať, nie, myslím, že by to pre mňa nebolo v tom, čo sa vhodné, báli sa nejaké perzekúcie. Pýtam sa, kde títo ľudia boli v tomto režime, keď bol Harabin volený do poslednej funkcie, do ktorej sa dostal. Takisto ako ste hovorili. No, verejnosť. Keď tam bolo 12 ľudí z celého Slovenska, keď ste tam bol, tak kde to, tu nám bolo koľko, keď sa bolo hrabiť? 50, 100, ani nie. Desiatky, rádo. K tomu, ako som povedal, kolektívna zodpovednosť, to nie je kolektívna zodpovednosť, to je kolektívny orgán a tam nejde o kolektívnu zodpovednosť, zodpovednosť tam nenesie nikto. To je kolektívny orgán a zodpovednosť nenesie nikto. Keby bola ešte kolektívna zodpovednosť a tam by sme si ju medzi sebou nejak vytriedili, to by bolo ešte v poriadku, túto zodpovednosť nenesol nikto, to je posolstvo. No ale tam nie je problém, áno, že tam ľudia krývajú anonimity a vyhovárajú sa na niekoho iného. Kedy nie je zodpovednosť, kedy? No nie, že kolektívny orgán. Kolektívny orgán, to je parlament vlastne, alebo v tomto zmysle aj vláda, a tam v podstate nie je zodpovednosť. Tak to je. Táto kolektívna zodpovednosť nie je ani vo firme, čiže nie je ani firemná zodpovednosť. Ešte k tomu teda, som len doplnil, že čo sa týka zodpovednosti, tak za totality akejkoľvek zodpovednosť je. Čokoľvek sa udeje v systéme, tak hneď hádže sa na vedenie a na totalitu. Lenže problém tohto zriadenia infantilného je ten, že je tam hrska totalitných teda strán, hej, aj hrska, teda rôzne hrsky totalitných voličov, hej, a vlastne zodpovednosť není nikdy, čiže tu, nikde, čiže tu neexistuje kolektívna zodpovednosť, tam aspoň existovala. Čiže oni aspoň museli dbať na to, aby určitá sociálna spravodlivosť bola. Čiže oni tu daň za to, že bola tam vláda jednej dogmy, museli aspoň tú sociálnu otázku a práve tie medziľudské vzťahy, ktoré sme tu spomenuli, riešiť, aby boli dobre. Problém komunizmu, to je debata na 3 hodiny, prečo padol? Hej, padol za prvé, že to bola dogma, socializmus nepadol, padla dogma. A lebo dogma je neudržateľná akákoľvek, lebo ľudské myslenie všeobecne, bohužiaľ u jednotlivcov,
je univerzálne. Čiže padol v prvom rade, pretože tam bola nejaká dogma. A preto padol socializmus je nadlho, ja neviem, krátko si poviem len preto, že bol obklopený svinským kapitalizmom, ktorý klamal ľudí, že je lepší. Hovorím veľmi jednoducho, hej, len aby si ľudia uvedomili ten rozdiel. A keď sa postavia medzi humanista a násilník, tak kto vyhrá, vieme. Čiže preto padol socializmus. Padol socializmus preto, že nedokázal, hlavne preto, že nedokázal kumulovať obrovské peniaze na zbrojenie a podobne. Lebo všetko, čo sa vyrobilo, tak jednoducho sa aj prerozdelilo. Čiže nebol ekonomicky silný. Ale v priemere sme sa mali všetci dobre. Čiže v priemere sme sa mali lepšie ako dno chudoby na západe. Čiže o tom dneska už Rusi dokážu zbrojiť, už tam majú kapitalizmus, už dokážu zbedačovať ľudí a už dokážu konkurovať. Ale to je, hovorím, veľmi nadlho, veľmi nadlho. Dobre, ďakujem. Ty si ešte mal tomu? Ale už ešte teda, čo tu padlo, prvýkrát súhlasím s Vladom, prvýkrát za 20 rokov, lebo bol tvrdý kapitalista. Teraz to aj k nemu patrilo. Doteraz 2008, kým došla kríza, nerozumel ničomu, že sú problémy a tak ďalej. Uznával teda poučky kapitalizmu. Konečne došli tá kríza a už teraz veľmi dobre hovoril, teraz prvýkrát klobúk dole. Pár detailov, ale to vždy sa niečo samozrejme líši. O 68 mi hustili niektorí ľudia za komunizmu, pár ich bolo, že 68, aký to bolo fantastické obdobie, sloboda. Človek sa nadýchol jak na lúke, ako bola nádhera, proste to vône kvetov. A ja hovorím, už sa blížilo teda k pádu komunizmu. Hovorí sa, že bola tá revolúcia nekrvavá. A hrdia sa tým. No nekrvavá bola z historického dôvodu, to možno, že k tomu dojdeme, prečo bola nekrvavá. Lebo nastali také vplyvy, že preto bola nekrvavá. Nebola to zásluha. No a varoval som tá, čo mi toto hovorila ešte pred pádom komunizmu, že keď dojde zmena, tak sa vlastne len naviaže na ten 68. a potom uvidí, čo to bude, to trhové hospodárstvo a tak ďalej. A jednoducho už je po tej vôni. Čiže my sme nič nestratili od 68. do toho 80. do toho pádu, lebo sme len naviazali na to, čiže keby sme to urýchlili v 68., tak vznikne presne táto istá situácia v tom hajzli, v ktorom sme. Dobre. No a čo sa týka Dubčeka, áno, súhlasím s niektorými invektívami na Dubčeka, ale čo sa týka toho prístupu ako politika, že jednoducho si uchoval ten nejaký stred, tú určitú ľudskosť, on nepatril medzi slabých, on bol ľudský, takisto aj Havel hral toho ľudského, lenže myslím, že ten sa viac preneveril bombám a vojnám. Predtým, keď nemal moc v rukách, Havel, predtým, keď nemal moc v rukách Havel, tak proste hrali sa na veľkých gerov, že všetkému rozumejú aj ekonomike, hej, a jednoducho uchopili moc a už sa musel zabrdať aj do politického diania a mnohokrát si aj tie paprčky ušpinil, takže nemal čo komunistom vyčítať, keď tiež museli reagovať na určité konkrétne diania. Dobre. Už len tomu Dubčekovi teda áno, len po tej ľudskej stránke bol persekuovaný, dlho žil teda izolovaný a tak ďalej, čiže bol aj iný rozmer tam, nielen teda ten slabý, takže... Dobre, ďakujem. No, reaktuj a potom ešte Alino. Nielen, ale na podobných ľudí. V tom režime. Dobre. Takže k tomu Dubčekovi, to je ten istý človek, ktorý sa zúčastňoval, keď sa rušili a zatvárali kláštory a tak ďalej. Ľudský bol preto, že skočil z nejakej dosky do vody a vedel sa rozprávať s ľuďmi. Nebudem o ňom ďalej sa baviť, lebo mŕtvy len dobre.